Po trojročnej prestávke sa opäť zišli volejbalisti zo Slovenska, ale aj z Českej republiky, aby nadviazali na tradíciu jesenných volejbalových turnajov. 15 zmiešaných družstiev privítala Paťa Zošiaková. Medzi prítomnými nechýbalo ani družstvo držiteľov putovného pohára a víťazov spred troch rokov, ktorým bolo družstvo Mišin Amblo Cable. Tak my sme sa za tie 3 roky pripravovali hlavne na piesku, lebo ten beach volejbal bol počas pandémie menej náročný, treba na to menej ľudí. No ale už posledný rok hráme opäť aj halu a sme veľmi radi, že sa tento turnaj obnovil. A s novým, v podstate asi sme v tej istej zostave alebo vo veľmi podobnej, ale opäť je to dobrá atmosféra, vysoká kvalita, takže sme sa snažili aj čo to natrénovať, aby sa nám podarilo zasa uspieť. Turnaj oficiálne otvoril predseda TŠKVK Krupina Marian Pokorný. Po ňom sa prítomní dozvedeli, že sa bude hrať v troch skupinách, odkiaľ prví dvaja a dvaja najlepší z tretích miest postúpia do štvrťfinálového play-off. V prvej skupine si najlepšie počínali a z prvých dvoch miest postúpili obhajcovia prvenstva a tým No Comment. Vzájomný zápas týchto dvoch rivalov skončil 1-1 a zhodne 2-0 porazili zostávajúce družstva. S nimi išli ďalej aj hráči z Wasabi. Z Bčka postúpil so 7 bodmi víťaz skupiny Perfect Team, ktorým jediný bod uchmatol druhý postupujúci celok strašne dobre. Zostávajúce 3 týmy sa do ďalších bojov neprebojovali. Z najvyrovnanejšej tretej skupiny išli ďalej 6-bodové jedovaté Muchotrávky a 5-bodové poriadne Porcie a Pantery. V prvom štvrťfinálovom súboji si jedovaté Muchotrávky zabezpečili ako prvý postup medzi posledné 4 celky, keď zdolali Wasabi pomerne hladko 25-11 a 25-17. Akého supera, alebo ktorého konkrétneho supera by ste si najviac priali? Tak najviac by sme si prijali takého supera, aby sme si dobre zahrali hlavne, lebo my sme dobre pripravení a dúfam, že bude aj super pripravený dobre. Muchotrávky v semifinále doplnil Mišin Amblo Cable, ktorý rozdrvil Panterov 25-11 a 25-14. Tretím postupujúcim boli volejbalisti z družstva Strašne dobre. Tí v zápase s poriadnými Porciami vyhrali prvý set zlatou loptou 25-24 a v druhom už dominovali 25-17. Posledným do kvarteta bol Perfect Team po štvrťfinálovom víťazstve z No Comment 25-22 a 25-18. Finalistom sa stal celok Strašne dobre, ktorý síce prehral prvý set 23-25, no následne vyhral 25-22 a postup do finále spečatil víťazstvom v tiebreaku 15-6. Druhým finalistom sa stal celok Perfect Team, vrátil prehru volejbalistom z Mišin Amblo Cable, keď vyhral 25-22 a 25-21. Muchotrávky boj o tretie miesto skrečovali a tak divákov čakalo zaujímavé finále. Čaká vás jeden z finalistov z pred troch rokov. Koho by ste si viacej prijali a čo proti nemu zahrať? A tak v skupine sme skončili s Perfect Teamom 1-1. A mali teda šťastie, lebo druhý set vyhrali 24-25 o zlatej lopte. Takže si myslím, že teraz by sme to veľmi radi vysvetlili, že to ostane doma. Ľudové slova sa začali naplňať v prvom sete, keď jeho celok viedol 23-19. Súper otočil na 23-24, no Bystričania nakoniec toto dejstvo vyhrali 27-25. Druhý set však vybojoval Perfect Team v pomere 25-21 a tak rozhodoval tiebreak. V ňom bol úspešnejší vlaňajší finalista, vyhral 15-9 a finále 2-1. V prvom sete finálového zápasu ste prehrávali 19-23, potom ste sa dotiahli, dokonca ste viedli 23-24, alebo respektíve 24-23. Nakoniec ste ten set prehrali. Čo ste si povedali medzi prvým a druhým setom po takomto nešťastnom závere prvého setu? Tak nutno říct, že soupeř je neskutečný, skvělý. My jsme s nima hráli už ve skupině a tam to skončilo remízou, takže jsme věděli, že to bude každopádně těžký zápas. A tím, jak jsme celou dobu ten první set dotahovali a dostali jsme se na nějaký ten vyrovnaný stav v koncovce, tak samozřejmě vcházet do druhého setu s vítězstvím je daleko lepší. No bohužel bylo to bod za bod, byli v té koncovce lepší. My jsme pak o pauze samozřejmě si řekli, že toto musíme pustit z hlavy, jako by se nic nestalo a do druhého setu jdeme zase naplno s tím, že prostě přijde tiebreak a tiebreak ukáže, kdo je lepší. Takže my jsme tu hlavu měli nahoře, ale
jak říkám, soupeř je natolik dobrý, že mohlo se stát cokoliv. Nicméně nesložilo nás to a my jsme si řekli, že ten druhý set prostě bude, ať ten tiebreak rozhodne. Na třetím místě teda skončil Mišin Unblockable. Druhou priečku obsadil celok strašně dobře. A Vavrin víťazstva si odniesli volejbalisti z Perfect Teamu. Tak na záver už iba jedno veľké ďakujem všetkým zúčastneným družstvám na tomto turnaji. Bolo ich naozaj veľa, čo znamená, že ich tu bolo 15, boli naozaj z rôznych častí Slovenska aj zo zahraničia. Takže naozaj veľké ďakujem, že merali takú cestu k nám a prišli si zahrať takýto kvalitný turnaj. A taktiež by sme sa chceli teda poďakovať všetkým sponzorom, ktorí nás podporili, aby sme mohli tento turnaj uskutočniť.